Existuje nějaká nadprirodzená dimenzia? Svět mimo toho, který poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existují anjeli? Můžu naše sny obsahovat posolstva z neba? Dokážeme preniknout do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu. To je nadprirodzené. Tu je Sid Roth, vítajte v mojom svete, ktorý je prirodzene nadprirodzený. Mojím hostom je dnes Gene Blasi. Práve sme sa rozprávali o tom, ako som len nedávno mal novú skúsenosť s tým, keď som cítil horúčavu, ktorá stúpala od mojho krku nahor. Pripadal som si, ako keby som celý horel. Toto sa stáva vám aj vašim priateľom. Vysvetlite, čo to je. Takto sa prejavuje pánovo pomazanie, pánova moc, najmä vtedy, keď narastá vo vašom živote. Božia prítomnosť vo vás v určitej oblasti vášho života sa zosilňuje. Často cítim, ako uzdravujúce pomazanie stúpa od krku smerom nahor. Veríte, že mnohí, ktorí nás pozerajú, budú uzdravení? Áno, naozaj tomu verím. Jean zažila vo svojom živote viac odmietnutia a viac strachu, ako by ktorýkoľvek človek mal v živote zažiť. Keď mala 3 roky, dostala zápal plúc, na ktorý aj naozaj zomrela. Ale lekárom sa podarilo oživiť ju. To spôsobilo mnoho ďalších zdravotných problémov. Keď mala, tuším, 8 rokov? Áno. Jej otec zomrel, držiac ju v náručí. A o mesiac neskôr zomiera aj jej mama. Jean bola 3-krát adoptovaná, bola oddelená od svojich bratov a sestier, napokon sa vydala, ale stalo sa to, že jej prvé dieťa zomrelo. Čo ste si vtedy mysleli o Bohu? Rozmýšľali ste o tom? Bola som vtedy tak zdevastovaným človekom, že neviem, či som rozmýšľala o Bohu. Bola som kvôbka nešťastia. Ale myslím, že som rozmýšľala o Bohu, lebo som si myslela, že ma nemá rád. Myslela som si, že je so mnou niečo veľmi v neporiadku, keď som stratila toľko blízkych. Ale Boh vo svojej nekonečnej láske vošiel do vašej spálne. Porozprávajte o tom. Jedného dňa sa jednoducho zjavil v mojej izbe vo svojom slávnom vzkriesenom tele, žiariacom slávou od Božieho trónu a postavil sa oproti mne s rozovretou náručou. A nenachádzam slova, ako to opísať, ale každá bunka jeho bytosti, každá časť jeho tela od hlavy k nohám vyžarovala lúče a lúče lásky. Bolo to, ako by jeho vnútro preniklo do mňa a naplnilo ma to neuveriteľnou radosťou, ktorú som dovtedy nepoznala. Zvolala som Ježiš. Vnútri som presne vedela, kto to je, tak som zvolala Ježiš. Nikdy mi nebolo tak dobre. Netušila som, že človek sa vo vnútri môže cítiť taký šťastný. A táto udalosť odštartovala sériu skúseností, ktoré ma napokon pritiahli k pánovi. Váš manžel potom stratil svoju lekáreň. Čo bolo potom? Toto vyústilo do mojej druhej zvláštnej skúsenosti. Stála som sama v izbe a premýšľala som, čo urobíme. Cítila som sa úplne stratená. Čo teraz? A vtedy som počula ten hlas. Teraz, keď už poznám Boží hlas, tak viem, že vtedy ku mne fyzicky prehovoril a povedal, Jean, tvoj manžel nebude vždy len obyčajným lekárnikom. Ja som si ho povolal, aby bol mojim služobníkom. Tento hlas ma vydesil na smrť, lebo som si myslela, že ku mne hovorí niekto cudzí, kto vošiel do nášho domu, tak som sa obzerala, ale nik tam nebol. Potom neskôr sme vnímali, že Boh si nás povoláva do severného Texasu, tak sme sa tam presťahovali. Tam som mala ďalšiu skúsenosť s Bohom, ale stretla som tam aj ľudí, ktorí mi povedali, že cestu do neba si musím zaslúžiť. Keďže som vtedy bola koncertná klavíristka, tak mi povedali, že by som mala dávať hodiny klavíra, inak mi Boh zoberie môj talent.
Napadlo ma, možno sa takto dostanem do neba. Nerozumela som mojim skúsenostiam ani tomu, čo to je byť spasený. Ale chceli ste sa dozvedieť viac o tom Ježišovi, ktorý vošiel do spálne. Bola som tak hladná za ním, ale nevedela som, ako ho nájsť. Takže ste dávali svoje hodiny klavíra a začala k vám chodiť jedna mama, ktorá bola iná ako ostatní ľudia. Zostala tam s vami a chcela sa s vami rozprávať. Čo vám povedala? Poviem vám to teraz na rovinu, tak ako to naozaj bolo. Keď tam sedávala, tak som si myslela, nikto nemôže byť takýto láskavý, to je pretvárka. Hnusila sa mi. A jedného dňa mi povedala, neuvarili by ste niekedy doma kávu, dali by sme si ju spolu a chcela by som vám pritom niečo povedať. Navonok som nahodila masku, usmiala sa a povedala, prečo nie? Ale v srdci som si myslela, tá je ale drzá. Ježiš na vás pracuje, nech ste akýkoľvek. Tak som tam prišla, sadli sme si v kuchyni a ona mi povedala evanjelium, ktoré som dovtedy nikdy nepočula. Povedala mi, Jean, povedal vám niekto niekedy, že Ježiš vás miluje? Jej slova zasiahli moje srdce. Zatiaľ, čo jej pohľad plný lásky prenikal do môjho vnútra. Odpovedala som, nie, nikto mi to nepovedal. Potom mi hovorila o tom, ako Ježiš zomrel za mňa a keď odišla, išla som do obývačky a sadla si do manželovho kresla. Bola som úplne hotová, pretože to, čo povedala, mi prebodlo srdce. Veľmi som plakala a povedala som, Ježiš, musím ťa získať. Nechcem žiť, ak by som ťa nemohla mať. A vtedy prišiel znova. Celá obývačka sa rozsvietila žiarou, ktorá pochádzala od Božieho trónu. A celá moja bytosť bola opäť znovu naplnená ním. A môžem vám povedať, že toto bol deň, ktorý som bola naplnená. Hovorte o tom. Od toho okamihu v kresle som bola naplnená láskou Kristovou k ľuďom. Boh mi dal milosť, aby som dokázala milovať každého človeka. Mali ste takéto stretnutie aj s Duchom Svätým? Hneď potom som volala tej pani a povedala, prijala som Ježiša, stretla som ho. A ona sa ma spýtala, bola ste pokrstená Duchom Svätým? Povedala som, neviem o tom nič, ale budem mať potom viacej Ježiša. Ona na to, áno. Tak som išla do našej spálne, klakla som si tam na kolená, a znova som mu povedala, musím to mať. Ak ma miluješ, tak mi to dáš, lebo lepšie som to nevedela. V tom čase som bola osobou, ktorá sa hlboko vo vnútri cítila nemilovanou. To mi urobil život. Nemyslela som si, že by ma niekto naozaj mohol milovať. A zrazu opäť jeho prítomnosť a žiariaca nebeská sláva naplnili miestnosť, v ktorej som bola. A v tom čase som vôbec netušila, ako by som sa vlastne mala modliť. Ale ako Biblia hovorí, z vášho vnútra, z vášho brucha budú vytekať prúdy živej vody. Zrazu z môjho vnútra vyrazila fontána slov v modlitevnom jazyku, ktorý som nemohla zastaviť. Teraz zadržte a keď sa vrátime, tak sa dozvieme, čo sa stane, keď sa Božia ruka dotkne takejto zranenej ľudskej bytosti. O chvíľu sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth a Jim Blasi a niečo vám chcem povedať. Po tom, čo táto žena zažila tak veľa zlého, spoznala svojho spasiteľa, je teraz naplnená Duchom Svätým a začína hovoriť modlitebným jazykom, ktorému ju nikto neučil a týmto jazykom oslavuje Boha. Jean, čo sa dialo potom? Bolo to ako keď otvoríte stavidla na priehrade. Modlila som sa, modlila, nedalo sa to zastaviť. A potom zrazu, tak rýchlo, ako sa to začalo, tak zrazu to aj náhle skončilo. Trochu som sklzla dozadu, bola tam pri stene stolička, o ktorú som sa oprela, a vtedy som uvidela Ježišovu ruku, ako vošla dnu do môjho vnútra. A potom zase opäť vyšla von. A vtedy som mu povedala tieto slová. Uzdravil si každé zranenie a odmietnutie, ktoré som v živote zažila. A cítila som sa, ako keby ma nikdy v živote nič nezranilo, nič sa mi nestalo. Bola som taká čistá a uzdravená.
Vedela som, že suverénne vstúpil do celého môjho života a spätne uzdravil všetko až do okamihu môjho počatia. Takže vás uzdravil a odstránil všetko. A to môže urobiť len Boh, čo sa týkalo jej vnútorných zranení a pocitu odmietnutia, ale diabol s jeho démonmi sa jej stále snažili zasahovať do života. Niekto povedal, že sa to ešte zhorší. Vďaka Bohu za úprimných ľudí. Žena, ktorá sa mi venovala potom, čo som prijala Ježiša Krista, mi povedala: Ginny, takto ma všetci volali, Ginny, vidíme, že sa te Boh dotkol a vieme, že ho teraz poznáš a si plná jeho lásky, ale drahá, potrebuješ vyslobodenie. Moja otázka opäť znela: znamená to viac Ježiša? Odpovedala: áno, ja na to, tak poďme. Posadila sa, bola to moja nová známa, nevedela nič o tom, ako som predtým žila. A oslobodila ma od ducha smrti, ktorý bol v našej rodine po generácie. Nie je zaujímavé to, že ona sa vás pýtala na smrť? Ako ste v detstve takmer zomreli? Áno, je to tak. Oslobodila ma od ducha smrti, ale najprv zbledla ako stena, keď jej pán prikázal, aby zo mňa vyhnala ducha smrti. Celá vyjavená sa ma spýtala: nezomrela si, keď si mala 3 roky? Povedala som jej: áno. Nie je úžasné, že Boh takto cez ňu prehovoril? Vedeli ste, že toto je od Boha? Áno, ale aj po tomto som stále vo svojom najhlbšom vnútri bola naplnená pocitom odmietnutia a strachu. A preto zo mňa vyhnala ducha odmietnutia a ducha strachu. Sid, o tomto som vám nehovorila, ale predtým, než som spoznala Ježiša, som nedovolila svojim deťom, aby si sadli do auta aj môjho najlepšieho priateľa. Vždy museli ísť so mnou, lebo som im hovorila: ak vás niekto na ceste zabije, chcem zomrieť s vami. Nie je strašné, že som takto uvažovala? Počúvajte, ak by ste neboli oslobodená Ježišom, neverím, že by ste boli schopná letieť sem do Charlotte v Severnej Karolíne a vystupovať v medzinárodnej televíznej show. Neverím tomu ani trochu. Nie, určite nie. Kedysi som povedala svojmu manželovi takúto vetu: Norm, nikdy v živote ma nedostaneš do lietadla. Vedela som, že by som zomrela. Je ľahké dostať infarkt, ak sa naozaj veľmi bojíte. Vedela som, že by som zomrela a preto som povedala: nikdy tam nenastúpim. Ale potom som stretla Ježiša a už 28 rokov s tým nemám žiadny problém. Milujem to. Pozerajú nás ľudia, ktorí sú tak veľmi zranení, naplnení pocitom odmietnutia a strachu. Pomodlili by ste sa za nich? Áno, veľmi rada. Chcela by som, aby ste počúvali svojim srdcom, nie svojou hlavou. Ježiša sa môžete dotknúť len srdcom. Pán Ježiš, prosím ťa, aby si sa dotkol srdc týchto ľudí. Pane, dnes si mi ukázal, že sú tu ľudia, ktorí neustále, 24 hodín denne, žijú v obavách o svoje deti, žijúce v nebezpečných štvrtiach. Pane, teraz sa modlím za bezpečnosť týchto detí, aj za školy, ktoré navštevujú. Privlastňujem si všetko zo Žalmu 91, ktorý je Božím ochranným múrom. Nebeský Otec, pýtam si, aby si poslal anielov na ich ochranu. Ďakujem ti, Pane, za to, že to robíš. Pane, zväzujeme ducha strachu, vyháňame ho a lámeme jeho moc. Pane, vyhlasujeme, že tieto matky sa už viac nebudú báť. Zväzujeme všetky sily, ktoré pôsobia ten strach. Pane, veríme ti, pýtame si to v mene Ježiš, dôverujeme tebe aj tvojmu slovu. A ďakujem ti, Pane, za to, čo si mi dnes ukázal. Množstvo matiek, ktoré sa dnes konečne uvoľnia a oddychnú si. Hovoríme vám, buďte slobodné v mene Ježiš. Jean, verím, že sa práve teraz udiali úžasné veci, ale to, že sa okolo vás dejú zázraky, je pre vás normálne. Boh vám povedal jednu pozoruhodnú vetu, povedal, že viac používame náš rozum na to, ako sa vyhnúť pôsobeniu v Božom kráľovstve, než na to, ako by sme v ňom chodili. Ak sa to týka vás, povedzte: diabol, už viac nie. Budem nasledovať to, v čom má záľubu Duch Svätý. A ja ho teraz budem nasledovať tak, že vám poviem, že nastal čas pre váš zázrak. Budeme sa za vás modliť po tom, čo sa vrátime späť. Neodchádzajte. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť vás víta Sid Roth a Jean Blasi.
Jin, opíšte nám niektorý z vašich zázrakov. Pre Jin sú zázraky normálnou vecou a mali by byť normálnou vecou pre každého veriaceho v Boha. Mám veľmi rád vašu knihu Prorocké rybárčenie. Verím, že je v nej Božia moc k tomu, aby ľudia počuli Boží hlas a zažívali zázraky. Povedzte mi o jednom. Chcela by som porozprávať jeden príbeh pre tých, ktorí nás pozerajú a ich dieťa je drogovo závislé a možno sa vďaka tomu dokonca teraz nachádza v kóme, alebo je vo veľmi vážnom stave. Jedného dňa som prišla do nemocnice a za závesom ležalo mladé černošské dievča. Duch Svätý vo mne ma veľmi jemne ťahal smerom k nej. Keďže som ju vôbec nepoznala, tak som sa spýtala sestričky, čo je s tým dievčaťom? Povedala mi, je tak predávkovaná, že si myslíme, že sa nedožije poludnia a určite neprežije noc. Keďže človek sa skladá z ducha, duše a tela a viem, že duch človeka nikdy nespí, ale vždy počúva, dokonca aj vtedy, keď naša mysel alebo telo nefungujú dobre. Poznám to z vlastnej skúsenosti, pretože v roku 92 som zomrela. Ešte som vám o tom nehovorila. To teda nie, ale viem, že ste sa vrátili. Áno, ožila som. Mala som akútny zápal slinivky brušnej a bolo to naozaj veľmi zlé. Ale vráťme sa späť. Keďže som vedela, že jej duch počúva, tak som sa spýtala, či sa môžem ísť za ňu pomodliť. Povedali, nič nemôžete pokaziť, aj tak zomrie. Tak som vošla do izby, kde ležala a vedela som, že jej duch počúva. Tak som sa nahla nad postel a povedala, drahá, nemusíš ešte zomrieť. Život stojí za to, aby si ešte žila. Nehovorila som k jej hlave, ale k jej srdcu, k jej duchu. Povedala som jej, drahá, Ježiš ťa miluje. Nemôžeš urobiť nič také zlé, čo by ti neodpustil. Má ťa rád a ja ťa mám rada tiež. Viem, že Božia moc sa uvoľňuje cez naše ruky. Len som ju takto jemne chytila za ruku a povedala som, drahá, ty môžeš žiť. Povedala som, mám ťa rada a aj Boh ťa má rád a chce ťa uzdraviť. Prikazujem duchu smrti, aby odišiel od teba v mene Ježiš Kristus. Lámem jeho moc. Hovorím do teba život. Toto som začala opakovať. Hovorím do teba život. Ži. Ži, oplatí sa to. A potom som odišla. Keď som sa na druhý deň vrátila, záves bol odhrnutý a posteľ bola prázdna. To mohlo byť aj zlé znamenie. Ja viem. Viem, čo to zvyčajne znamená. Tak som išla do miestnosti, kde boli sestričky a spýtala sa, čo sa stalo s tou mladou černoskou dievčinou, čo tu ležala. Povedali, zrazu sa postavila a poslali sme ju domov. Poviem vám, v našom vnútri sa nachádza taká Božia moc, ktorú nemá nik iný. Nič sa nedá zrovnať s Ježišovou mocou. Rada to hovorím takto. Môžeme vyzerať ako obyčajní ľudia, ale v nás sa nachádza najväčšie tajomstvo na zemi. Ježiš Kristus v nás. Takže toto bol jeden z tých úžasných zázrakov. Mala som bratranca Ralfa, ktorý žil v Kolorede a nevidela som ho roky. A jedného dňa som počula meno. Ralf. Vedela som, že sa to týka môjho bratranca, tak som sa začala modliť tým jazykom, ktorý mi dal Boh. Modlila som sa a zrazu som povedala, ty, duch srdcovej porážky a smrti, choď od neho preč. Vtedy som to povedala s veľkou autoritou. Ťažko sa to teraz napodobňuje. Povedala som, v mene Ježiš Kristus mu zakazujem zomrieť. Dva dni som sa mu pokúšala dovolať telefónom, ale podarilo sa to až na tretí deň. Mimochodom, keď som sa to modlila, tak som sa pozerala na hodiny. Bolo to v pondelok o 10. ráno. A potom mi povedali, že v pondelok o 10. ráno mal otvorenú operáciu srdca a zomrel. Ale lekárom sa ho podarilo oživiť. Je toho naozaj tak veľa, čo Boh pre nás robí. Keď sa niekto za nás modlí a ani o tom nevieme, ani oni o tom nevedeli, ale je to rozdiel medzi životom a smrťou. Slúžime dobrému Bohu. Toto spája nebo so zemou veľmi rýchlo a my sme tým spojením. Iný príbeh je, keď som slúžila v západnom Texase. Často hovorievam proroctva, lebo to je dar, ktorý vo mne mocne pôsobí. A v zadnej rade bol človek asi 25-ročný, ktorého som však príliš dobre nevidela. Ale pán mi povedal, zavolaj ho sem. Ježiš má zmysel pre humor, pretože keď sa ten muž postavil, tak ma napadlo, veď on sem ani nedôjde. Ale to som nevedela, tak som mu povedala, pane, postavte sa, Ježiš chce, aby ste prišiel sem. Postavil sa a keď začal kráčať, tak som uvidela, že jeho nohy sú zmrzačené a celé telo mal tak podivne skrútené.
Zo všetkých síl sa snažil, aby prišiel dopredu, a keď sa tam dostal, tak mi Ježiš povedal, spýtaj sa ho, či je spasený, či je znovu zrodený. Spýtala som sa, ste spasený? On na to, no, viete, myslím, že som. Odpovedala som, ja si to nemyslím, lebo keď poznáte Ježiša, tak o tom viete. Povedal, máte pravdu. A chcete poznať Ježiša? Odpovedal, áno. Tak sme sa pomodlili modlitbu spasenia a na mužovi bolo vidieť Božiu prítomnosť. Oči mu žiarili, potom som povedala, potrebujete moc k tomu, aby ste žili kresťanský život. Vo svojej sile to nedokážete, potrebujete krst Duchom Svätým. Tam je tá moc. Spýtala som sa, chcete to? Odpovedal, áno. Tak som mu to vysvetlila a previedla som ho cesto. A potom, viete, keď Boh prejaví svoju nadprirodzenú, nekonečnú moc, tak to môžete počuť, vidieť, vnímať, vždy sa to nejako prejaví a je to vždy presne načasované. Pán mi povedal, a celé sa to udialo takto, v jednom okamihu. Povedal mi, prikáž tým kostiam, aby sa narovnali. Urobila som to tak, ako mi povedal. Povedala som, kosti, narovnajte sa v mene Ježiš. A celé telo sa mu narovnalo. A priznám sa, že som reagovala ako človek. Povedala som, pane, dúfam, že si to len nepredstavujem, lebo toto je naozaj tvorivý zázrak. Pastor sa postavil a povedal, mladý muž, všimli ste si, že ste asi o 8 cm vyšší? Dúfam, že to viete, že Boh chce zázračne uzdraviť ľudí práve teraz. Pomodlite sa priamo teraz za tých ľudí? Áno, urobím to. Pán Ježiš, ďakujem ti, že si ten istý včera, dnes a zajtra, že sa nemeníš a že si dal svoju uzdravujúcu moc tým, ktorí tu na zemi patria tebe a veria v teba. Otec, teraz ti chcem poďakovať, že môžem hovoriť k pankreatitíde a že ty sa chceš, pane, dotknúť tých ľudí. Pozerajú nás ľudia, ktorí majú rakovinu pankreasu. Nie je to jeden človek, je vás viac. Preklínam tú rakovinu a odtínam jej korene. A Pán Ježiš, čo je najdôležitejšie, pýtam si, aby si prenikol dovnútra do pankreasu tých ľudí. Nech tam vojde Božia prítomnosť a prinesie uzdravujúcu moc do tejto oblasti. A Boh mi práve teraz hovorí takúto vec. Len si otvor svoje srdce, nerob to zložitým. Nemôžeš si to zaslúžiť ani spôsobiť, aby sa to stalo. Otvor sa, rovnako ako keď si zoberieš pohár vody a napiješ sa. Tak sa aj teraz napí Ježiša. A Pán mi hovorí, že každý človek s takouto chorobou, ktorý nás dnes pozerá, bude uzdravený. Hovoríme úplné uzdravenie pre pankreasy. Prikazujeme im, aby sa stali normálnymi a fungovali tak, ako ich Ježiš stvoril, aby fungovali. Pane, je tam niekto s krivou nohou a ja ti ďakujem za to, že tá istá moc, ktorá vzkriesila Ježiša z mŕtvych, prebýva v Sidovi aj vo mne a my teraz slovami uvoľňujeme túto tvorivú moc, týka sa to muža, mladého muža. Máte asi 180 cm, ale určite nie viacej. A hnedé vlasy. Máte tmavé oči a Pán povedal, že je to pravá noha. Chvíľku vydržte, lebo chcem mať absolútnu istotu. Nie, je to ľavá noha. Je pokrivená a Pán hovorí, že dnes ju narovná. Tá noha sa pokrivila pri nejakej nehode. Jean, pridávam sa k tejto modlitbe a modlíme sa v zhode, že táto osoba je uzdravená. Pamätáte sa ešte, akú modlitbu sa Jean modlila? Ježiš, prevez mi môj život, dávam ti ho. Toto by som chcel, aby ste sa pomodlili. Povedzte to nahlas a mienite to naozaj, lebo tieto zázraky sú reálne. To, čo vidíte očami, je dočasné. Ale my tu hovoríme o realite. Nie ste unavení z toho, že vidíte len dočasné veci. Je čas vidieť realitu. Ježiš, povedzte to nahlas. Ježiš, prevez mi môj život, dávam ti ho. Robím ťa svojim pánom, odvraciam sa od hriechu. Prevez mi môj život, dávam ti ho.